Tu máme asi ďalších 15. Ešte máme. Vy môžete tam Ďalších 15. Tam je, ale vy sa toto natiahne na toto. Odkiaľ máme túto druhú. Toto bude ako tretia. Toto bude tretia. A druhá je? Kde je druhá? Takto na 7 minút. To je na tú druhú. Takto, točíme sa. To je na druhú. To je jedno, kamarátka. Prvýkrát. Takéto uzlíky prvýkrát. Ale viazať normálne korbáčiky, áno. Takéto uzlíky v živote ako také iné. A dievčatá, čo na to hovoria, tú mládež? Vy ste odkiaľ? Zo Žiliny. Zo Žiliny. Ze Žiliny alebo zo Žiliny? Okolia z Višňového. Tak, tak. Máte urobené niečo? Už budeme mať 3. Dobre, ideme. Tuto je koniec. Tuto je koniec tretieho. Vydrte. Zuzka, toto ťahajte. To už bude, hádam, aj na otočku. Už bude jeden tam na začiatok, alebo trvá ťahajte. Dobre, nadviažeme to kúsok tam. Ešte. Na to nenadviaž. Ale však ten pán tam má, už budú 3. Ale veď už je 3. To je. Ja to majú rukavicu? Tak už. A teraz kde? Aha. Moment. No, a teraz točím. Točíme. Nejaké sekundy. Máme. Máme.